Mám česť poprvýkrát, možno neštandardne privítať v našom meste predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Roberta Fica v drese slovenských internacionálov. Vítajte, pán predseda. Bolo to veľmi príjemné stretnutie. Ja som rád, že aj futbaloví reprezentanti ukázali kus svojho športového umenia, ale aj medzi chlapcami z gymnázia, zo strednej školy bolo veľké množstvo talentu. Ja som počúval profesionálov, ktorí hovorili, že áno, že niektorí z týchto chlapcov by sa mohli niekedy uplatniť. Takže veľmi príjemná akcia. Ďakujem študentom za túto možnosť.